Dámy a páni, milá Dubnica, dobrý večer. Ja som rada, že vás opäť vidím, ale do pomoci máme ešte čas. Vieme sa baviť? Takže my sa pekne pozdravíme tejto našej návšteve, ktorú máme z Blavy. Ahoj! Takže ja ešte raz pripomeniem, to je Román, to je Románka. Hrať budú len a len vám. Dámy a páni, máme krásne zrekonštruované námestie Matice Slovenskej a práve s rokom 2012 sa rozlúčime na tomto krásnom námestí. Tak ako sa patrí, budeme sa baviť, tak ako sa vždy Dubnica vie baviť. Sľubujete? A ideme na to, Dubnica, ruky hore! Baby, pulling right back. It's not all the systems are ready to go. Are you ready or not? I gotta know. Laying on the blue, so let me get that free. nad Váhom, inžiniera Jozefa Gašparíka a jeho zástupcu inžiniera Tatara. Nech sa páči. Pán zástupca primátora býva tu takým zvykom a takým dobrým mravom, že sa patrí celej Dubnici prihovoriť a zaželať im k novému roku to, čo sa patrí. Takže mikrofón je váš, nech sa páči. Milí Dubničania, hostia nášho mesta. Hostia hovorím preto, lebo veľa ľudí chodí aj z okolia celého regiónu, lebo nášho ohňostroj je určite na Strednom považí ten najkrajší. Aj keď nám ho niekedy nechcú dopriať niektorí naši poslanci, ale napriek tomu si myslím, chceme ohňostroj aj na budúci rok. Takže nebudem to naťahovať, blíži sa nám koniec roka. Všetkým prítomným Dubničanom aj celému širokému okoliu, ktorí ste tu, prajem do nového roku v mojom mene vedenia mesta, mestského zastupiteľstva veľa zdravia, šťastia, spokojnosti v rodinách. To je to najhlavnejšie, aby sme sa v zdraví minimálne v takom, ako sme dneska stretli aj o rok na námestí, aby sme toto nové námestie dneska pokrstili ohňostrojom, lebo to je veľmi dôležité, aby sme sa tu vedeli schádzať. Či na 1. mája, či na adventy, či na Silvestra, aby sme boli naozaj ľudia, ktorí sú pyšní na svoje mesto a ktorí sú aj hrdí na to, čo dokážeme. Ďalej by som chcel povedať, že minúta po polnoci začína jeden z najdôležitých sviatkov, 20. výročie Slovenskej republiky, čiže už 20 rokov si budujeme vlastný štát, po ktorom sme 1000 rokov naši predkovia túžili a tie túžby sa naplnili práve teraz. Takže buďme pyšní aj na to, že sme 20 rokov v slovenskom štáte a preto to oslávime aj hymnou Slovenskej republiky.
To bola samozrejme hymna Slovenskej republiky. Aký je to pohľad na celú Dubnicu? Asi myslím, že je to úchvatný pohľad a hlavne tí kritici, čo hovorili, na čo námestie, prečo. Je to na to, aby sme sa stretávali, aby sme vedeli si spoločne osláviť, aby sme sa vedeli usmiať, podať si ruku. Takže viva Dubničania, viva Dubnica. Ide do toho, zaklúbame 20, ideme 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok 2013. Veľa zdravia, šťastia, toho strieka, šampánska. Toto Dubnica je váš ohľadstran. Tak sa čo vám zdá, ideme na to. Takže Dubnica, vieme to oceniť aj potleskom. Takže ďakujeme. She's a flower I can paint her. She's the child of the sun. We're pilots together. We never turn around and run. Don't need no fortune teller to know when our lucky love belongs.
Ďakujeme. Bavíte sa?